to, čo sme tvrdili, že nás stíhajú za OZZ, za obzvlášť závažný zločin, to vlastne bolo, prečo aj tí neviem, urobiť náhrady zbytka. A povedali sme im 8.6., že povedzte nám, či nemá Fleischer dohodu, pričom pára má zistené, že má prečinu zabezpečiť. Oni hovorí, že nepovieme vám, Prepa nepovieme vám, Kysel nie je žiadna dohoda, pára zavádza. Napísal Kysel. A teraz je bum, dohoda. 20% dohoda je zo 4.6. To znamená, že 8.6. som mal správnu informáciu, že oni si robia skutočne do trestného zákona, ešte nepovedal aj Mater. Mater im hovorí, že všetci, ktorí mali byť podľa vás, pán prokurátor, zainteresovaní na tom skutku, všetci majú len prečiť, žiadne OZZ. Teraz hovorí, čo Šúrek mal úplne také lievance bordové, na hlave miesto uši. A najlepší bol od nich sudca hovorí, že máte tu pán Fleischer pokutu 100 miliónov, peňažný trest 150 000 eur. Ale peňažný trest podľa trestného zákona musí byť finančné preverovanie a musí byť preukázané, že máte peniaze.